Predstavte si domov, kde sú seniori šťastní, cítia sa ako v pohodlí domova, obklopení ľuďmi, ktorí sa o nich starajú s láskou a majú ich radi. Sama som pracovala ako opatrovateľka v zahraničí dlhé roky a teraz chcem využiť svoje skúsenosti a prax. A preto som sa rozhodla ísť cestou nádeji a pomáhať doma našim seniorom. Táto vízia stála pri zrode občianskeho združenia Slnečný domov, ktoré začalo výstavbu domova pre našich starkých. Mojím cieľom je vytvoriť domov v prírode. Veľký pozemok v lese obklopený čarom prírody a čerstvým vzduchom. Do mája 2021 darcovia prispeli na výstavbu nového zariadenia pre seniorov v obci Stará Voda sumou cez 34 tisíc eur. Do cieľovej sumy však ešte niečo chýba. Staňte sa aj vy darcom finančného príspevku a pomôžte občianskému združeniu Slnečný domov.